Deve. Divia que tinha mais Brasil, Silas, Curitico. Silas, Curitico. Curitico, ela vou gastar. Jablka, nie? A jablka si dajú, jablka si dajú. Ale to len v zimných mesiacoch, keď je vysoká snehová pokrývka. Nepoď ma, ty kurva. Ty kurva, nepoď ma, nenatáčaj ma. Ty kurva, mahagánska čierna. No, ďalej, do piči, to mi je zastrané. Do piči, kedy no. Ešte jablka žiť? Interview. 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 Dobre, dobre. No, mám interview, no. Prosím pekne. Pýtajte sa ma, na čo chcete. Pýtajte sa ma. Kde je Bangladeš? Bangladeš. Bangladeš je, prosím, pekne, v centrálnej Ázii. Bangladeš. Bangladeš. Johannesburg, zlomu nohu. Johannesburg je hlavné mesto Juhoafrickej republiky. Ale niekde v Atlasoch sa uvádza Pretória. Je to jeden z najbohatších štátov v rámci celej Afriky ako kontinent. Počúvaj. Nie, počkaj. Obrovská rezervácia, je tam Krugerov národný park. No, a odpovedz mi na túto skurvenú otázočku. Za mesto v západnej Afrike. Burkina Faso. Burkina Faso. Hlavné mesto. Dostal si ma, neviem. Jo. Tak. Vieš, ako sa povie? Adam si prišiel na svoje. Hlavné mesto Burkina Faso. Bratislava, Bratislava. Agadou, gol. Agadou, gol. Gol, Adako, gol. Nelep sa nám na ty kurva. Neboj sa. Ty kurva. Dajte mi. Ty kurva, chodaj do mňa smrdí. Nelep sa nám na ty kurva. Evo, prosím, vysiaťa, poprosím. Asko. Čo tu toto? Do piči. Daj mi praženicu zadarmo. A dám ti aj kokot. Nie. Ja som kurva! Tomáš, ja som čurák stokársky, čo si... No minimálne si vyšší odo mňa, no ale... Dobre, vyšší som do piči, ale... Sadni si, píliš mi uši, hovorím s teba alkohol, do piči. Pílim ti uši, pílim. Ticho! Ticho! Daj, svojich eur. No. Daj, do piči. Tomáš. Hej. Dušan! Ej, ale ja stinky! Najmä bročku, ale nejka, ty máš. Ale nejvíči, ja viem.